Ja nemám pás. Ako to? Teraz nemôžete Som prejsť? na hranici, kamarát. Ja neviem, čo to znamená, či nejakí hostia prídu, lebo je to zaujímavé, že to je ohraničené tuším len pre Američanov. Možno, že nejakí hostia prídu. Však sa nič nedeje teraz momentálne. Voľby budú a to nemá nič s voľbami. Možno, že to je len preto, aby bola nejaká švanda. No, nemáš pás, neprejdeš. Tak treba, ide. Pánom Boha. Не, пожалуйста. Паспорт. А кто? Старая гарда. Stará garda. Keby to bola 60 rokov. 60 rokov? Vedia, ja mám 60 rokov. Vážená. Tak som ich zažila. A vy ruský ili Ukrajinec? Немножко. Немножко? Микс. Táto by tu mohla byť aj 100 rokov. Да не вы. Не, до раду. Ježiš, ja už som vystála, to už Не, не, nemôžete. не, не. Не вы. Добро. А паспорта сегодня у меня нет. Да. Хорошо? Чувала. Вот, Спасибо. еще повторить. Чехвала. Чехвала. Повтори. Чехвала, Отлично. понимай. Хорошо. We would like to put down all the border. Ťažko povedať, kde sa dá určiť tá hranica medzi dobrou a zlou hranicou. To je povolenie na vstup. Čo hovoríte na hranici? To nie, to už sme zažili. Stačilo. Môžem? Ďakujem. Čakám na autobus, povrhnem sa. Dobre. Ďakujem, dovidenia. Pustite nás, lebo ako sa dostaneme